Každá nehnuteľnosť potrebuje z času na čas svoju rekonštrukciu. Pri bytových domoch sa najčastejšie rekonštruujú ich obvodové plášte. Je to správne? Rekonštrukcia obvodových plášťov bytových domov patrí medzi najdôležitejšie zásahy do ich technického stavu. Ide nielen o zlepšenie estetického vzhľadu budovy, ale predovšetkým o výrazné zníženie tepelných strát, zlepšenie energetickej efektívnosti a predĺženie životnosti domu. Modernizáciou plášťa sa môže dosiahnuť úspora energie až o desiatky percent, čo je v čase vysokých cien energií mimoriadne dôležité. Pre vlastníkov bytov to znamená okamžitú úsporu na mesačných nákladoch. Pri bytových domoch najčastejšie rekonštruujeme obvodový plášť, lebo dá sa povedať, na tejto budove je najdôležitejší. Veľa vlastne tých starých budov socialistických postavených po 90. rokoch je postavená z materiálov, ktoré vlastne nemali ešte nejaké izolačné vlastnosti a preto je dôležité takéto budovy zatepliť. Ktoré bytové domy si zaslúžia nový plášť, teda zateplenie? Určite by som išiel do zateplenia všetkých budov, teda tých starších, po tých 90. rokov určite. Tam sa určite tá úspora, čo sa týka potom tých energií, vráti späť. Predovšetkým tie, ktoré boli postavené pred rokom 1990 a odtedy neprešli komplexnou obnovou. Tieto budovy často nespĺňajú dnešné požiadavky na energetickú hospodárnosť a majú najväčší potenciál pre dosiahnutie vysokých úspor. Asi najčastejšia otázka pri zateplení je, ktorý materiál vybrať. Je to polystyrén alebo minerálna vata? Voľba materiálu závisí od konkrétneho typu budovy, jej orientácie, technického stavu a aj od požiadaviek na požiarnu bezpečnosť. Polystyrén je cenovo dostupnejší, má výborné teploizolačné vlastnosti, minerálna vlna je drahšia, ale ponúka lepšie protipožiarne vlastnosti, čo ju robí ideálnou napríklad pre vyššie budovy. O výbere by mal rozhodnúť projektant, ktorý pozná technické detaily budovy. Poviem takých starších rekonštrukcií, kde prebiehalo zateplenie, sa vo väčšine prípadov používal polystyrén. To boli tie začiatky, kedy vlastne to prišlo k nám na Slovensko, to zateplovanie. V dnešnej dobe už existujú špeciálne materiály ako minerálne vlny, ktoré spĺňajú aj, čo sa týka protipožiarnosti, nejaký stupeň. Takže tam je dôležité si dať vypracovať u špecializovanej firmy konkrétny projekt na svoj dom. Určite na zateplenie bytového domu potrebujeme nemalé peniaze. No kde ich vziať? Alebo aký postup navrhujete? Zateplenie bytového domu je výrazná investícia, no zároveň aj jedna z najefektívnejších ciest, ako znížiť energetické straty, ušetriť na nákladoch do vykurovania a zároveň zvýšiť komfort bývania. Preto odporúčame myslieť na rekonštrukciu vopred. Ideálne už niekoľko rokov pred plánovanou realizáciou začať pravidelne sporiť. Keďže takéto zateplenie nie je lacná záležitosť, preto majitelia bytov by si mali vopred určiť nejaké splátky na fond oprav, aby potom tá oprava alebo zateplenie nestalo až toľko peňazí z vlastného vrecka. A samozrejme v dnešnej dobe existujú aj rôzne úvery pre spoločenstva, takže dá sa to veľmi jednoducho vybaviť z fondu rozvoja bývania. Jedným z osvedčených spôsobov je stavebné sporenie. Umožňuje nielen bezpečne zhodnotiť vložené prostriedky vďaka úroku, ale spoločenstva vlastníkov bytov môžu každoročne získať štátnu prémiu. Takto nasporená suma síce nemusí pokryť celú investíciu, ale výrazne zníži potrebu úverového financovania. Ak sú náklady na zateplenie vyššie ako dostupné úspory, vlastníci bytov môžu potrebnú investíciu dofinancovať úverom. Kombinácia vlastných nasporených prostriedkov a úveru umožní realizovať rekonštrukciu v plnom rozsahu.